Organised Crime Squad detectives have released security video of a shooting and a car fire in Sydney's inner west. It shows two men arriving in a white SUV before the passenger shoots at a Concord home with a high-powered rifle. Later, the car's torched in Burwood and the men flee in a Lancer towards Granville. Anyone with information about the identities of the pair should contact police. Západ čo si ty myslel o mňa, lebo život ma nenaučil, aby som sa túral, lebo to čo oni chceli more falošný si zdať nemohli, lebo je to more kár. Máme to už píče, vyjebať to zničiť a nemôžeme za to, že vyjebať to sme mením, ale teraz jesma, more položíme, život za teba a more ako ma vypiješ, bude to len latka, kurva je matka tvoja, ktorá sa hádala so mnou, že štetka bola na ulici, ale nevedela s peňazmi robiť čo my chceme a neskajme za mrežami. Voutiek, motherfuck, ale TikTok nazývaš, nemôžeme non-stop robiť to len kop, motherfucking laptop. To je moja odmena, aby si z toho chol. Moje odmeny nikomu nedávam, stačilo sa podívať na gramy, predávam stovky na seba. Nemôžeme za to, že je to len obchod star. Moje meno nikto nepozná, ten cigán čo ide more je Arab. Moja mafia noh môžem zdávať, tu je rusnácké slovo si bastard. Ty si bastard, tvoje meno nepoznám na šeky, nikto tu len s tým môže počítať, že si vyjebaný kokot, lebo to čo my napíšeme je to jako obchod. Hej, na môjom meste ticho a chladný mier.